práve tieto slova, tieto myšlenky prechádzali cez moju hlavu, ktoré brat Aren spomenul, že ako je dobré a utešené, keď bratia prebývajú v jednomyselnosti spolu. Pretože sme ostatní čas v Belehrade, tak hľadíme každú príležitosť ugrabiť byť na služba a veľmi nám to chýbe byť v spoločnosti so svojimi bratmi a sestrami. A kým som o tom rozmýšľal, na tomto mieste som si predstavil mrežu, ktorá chytila tam mnoho rýb, ale v tom momente som si predstavil tú jednu hrčku tej celej mreže, ktorá by možno mohla povedať, ja som mreža, ja som chytila tieto ryby. Ja som mreža a skutočne tá hrčka je mreža. Ak by ste pozreli na tú celú mrežu, tak by ste nepovedali, toto všetko je mreža okrem tejto hrčky. Povedali ste jednoducho, by sme všetci povedali, toto je mreža. A tá hrčka je skutočne mreža, ale ona je len čiastka toho všetkého veľkého, tej všetkej veľkej práci. A tak preto je dôležité, aby sme vedeli, že pre každý rezultát, pre každý ceny alebo rezultát, ktorý by mal hodnotu, je nestačí, aby sme to sami robili, ani sami to nikdy nedokážeme. A je to ešte x faktorov, x vecí, ktoré sú potrebné, aby to bolo vykonané. A jedna z veľmi dôležitých vecí je, aby sme mali spoločnosť v jednomyselnosti spolu. Aby sme mali spoločnosť v jednomyselnosti spolu. Pretože, viete, to my by sme možno mohli spraviť niečo sami, ak by to Boh takto predvidel. Boh predvidel, aby sme v jednomyselnosti a spolu niektoré veci vykonali. Sú odriadené veci, ktoré urobíme sami a ktoré môžeme sami, ale sú mnohé veci, ktoré musíme urobiť spolu. Ktoré musíme urobiť spolu. A verím, že Božia vôľa je, aby dnes večer sme boli na tomto meste a cítim sa veľmi osobne požehnaný a my sme s manželkou mali inakší plán, ale už bolo 7 hodín a sme si povedali, že ak odídeme na miesto, kde plánujeme ísť, nestihneme a odtiaľ to odídeme, tak ugrabíme túto príležitosť. Ja už som bol s bratom dohovorný, že nebudem hovoriť, tak som si myslel, že budem tu počúvať a požehnaný, ale verím, že keď je takáto Božia vôľa, aby som spolu s vami rozmýšľal o jednu veľmi jednoduchú myšlienku, o ktorej som osobne rozmýšľal a chcem jednoducho len vás aj seba spolu posilniť a podsetiť a jednoducho motivovať a pracovať na svojom spasení. Viete, som často raz rozmýšľal a verím, že každý z nás vlastne sme boli v tom bode, kde sme videli, že ako sa toto tak náhodne tomuto človeku, alebo tak náhodne sa to stalo a jeho to mnoho požehnalo a jednoducho z ničoho vzniklo to požehnanie. A to sa možno nám tak zdá, že niekoho jednoducho, ako by sme to povedali, mal šťastia. Pošťastilo sa mu a teraz hľa je požehnaný a jednoducho zdá sa to byť a vyzerá to, ako keby to bolo náhodou. Ako keby to bolo náhodné šťastie, ktoré zachytilo tohto človeka. Ako by sme možno mohli povedať, že bum, efekt, znikade sa zjavilo, znikade sa postavilo. Ale keď si trošku lepšie rozmyslíme a keď trošku viacej analyzujeme, zistíme, že takáto príležitosť v živote človeka nie je stvoje. Že do každého úspechu, že do každého cieľu, aby sme dostihli, aby sme ho trafili, aby sme po teho prišli, je potrebný čas, je potrebná námaha, sú potrebné obeti. Ale častoraz tento svet, možno si môžem dovoliť, diabol je ten, ktorý sa snaží ukázať, že je to možné a že jednoducho ty len nemusíš nič robiť a čakaj na svoju príležitosť. Nemusíš nejakú námahu vynaložiť, nemusíš sa nejako trápiť, ty len čakaj na svoju príležitosť a ona príde. Ale poďme pozrieť
do 1. Korinským 15. kapitoly, 1. Korinťanom 15. kapitola, 51. verš. Ak sme si nás našli, postaneme k úcti slovo Božiemu, ktoré hovorí takto. Ja tajomstvo vám hovorím, všetci nezosneme, ale všetci budeme premenení razom v okamihu pri zatrúbení posledných trúby. Toľko prečítaných slov. Aj tento verš sami po sebe, keď by sme ho zobrali, tak znie ako keby okamih. Budeme premenení v okamihu razom pri zatrúbení poslednej trúby. Ale my vieme, poznávajú za čítali slovo Božie, vieme, že je cesta, je odradená cesta a sú odradené snahy, ktoré vynaložíme, kým prídeme po tento bod. Kým prídeme po tento dej razum, v okamihu, ktorý sa stane. Poznávame a vieme, že je odradená cesta, ako sa po tento okamih jeden človek dostane. Ako by sme sa vy a ja dostali do tohto bodu pri zatrubení poslednej trúby razom v okamihu. Ľudia to zistili a pozorujú, zanalizujú, zistili, že vlastne talent človeka, úspechu človeka je len 10% a verím, že ste to už mnohokrát počuli, ale si to len spomenieme a všetko ostatné, vlastne 90% je vežba. Raz jeden chlapec sadol za klavír a začal hrať a mne sa to veľmi páčilo, ako hral a som sa s ním zohral normálne. Jasné mi bolo, že to nebolo cez noc, tak som sa ho pýtal, ako keľko raz vežba a ako prišiel po ten bod, že tak dobre hrá. Povedal mi, že v lete mal času, kým bol na prázdninách, tak 2 mesiace po 8 hodín každý deň cvičil klavír. A o tomto dnes večer chcem, aby sme rozmýšľali, pretože diabol príde s myšlienkou a spýta sa ti, na čo ty toto všetko robíš? Na čo si ty dnes večer tu na? Aká je tvoja korist? Ty prídeš, odsedíš a odíneš. Na čo si ty dnes večer tu na? Prečo ty obetuješ to všetko? Prečo si, raz jeden povedal, jeden priateľ môjho otca povedal, Martine, ty si, prepačujem sa na výraze, ale povedal, ty si hlúpi. Ty tajdeš nedeľu do zhromaždenia, ja za ten čas odiniem na víkendicu a tam si obstrihám stromíke. Ja využijem ten čas a ty ho tam strátiš v lavičky. A toto diabol chce tebe aj mne povedať. Na čo ty tratíš tento čas? Istotne to nie je jediný spôsob, ako sa dopracuješ ku svojmu spaseniu. Ale je to cesta, sú to obete, sú to snahy, ktoré vynaložíš, aby si sa do toho dopracoval. Nepríde to takto. Nepríde to takto. Ale viete, ako ten chlapec, ktorý 8 hodín denne vežbal tých 2 mesiace, tak môžeme povedať, môže zakľúčiť, že tie 2 mesiace jeho hlavným stredobodom bol klavír, hudenia klavíru. Aby ja aj ty sme sa dopracovali do toho spasenia, musí to byť našim hlavným stredobodom. Áno, on popri tom aj jedával, aj spal, aj možno sa zováral, aj robil mnohé iné veci, ale najviac času trávil na tom, aby sa naučil dobre hrať. Áno, sú mnohé veci, ktorými sa musíme baviť, pretože sme tu na zemi, ale čo najviac bere náš čas? Čo je našim stredobodom? Počul som jednu takú zaujímavú myšlienku a tento človek to tvrdí na základe svojej skúsenosti, že každý človek sa môže všetko možné na svete naučiť, že jednoducho náš rozum je nie ničím ohraničený, aby niečo si sa mohol naučiť a niečo nie, ale jednoducho tým cvičením, vežbaním, že všetko sa môžeš naučiť. A povedal, že ak by si sa založil za niečo, aby si za 30 dní, 40 hodín
niečo vežbal, za tie 30 dní by si zrejmý pokrok spravil v tom, čo vežbáš. A on sám sa zobral to a vyskúšal to a naučil sa za 30 dní voľaké základy hrať gitaru. Nasledovných 30 dní sa naučil nový jazyk rozprávať. Druhý, ktorý nebol jeho materinský. Takže človek to dokázal, že je potrebné vynaložiť snahu, sústrediť sa na to a že jednoducho donáša to výsledok. Pretože ako Božie slovo nás učí, ako nám hovorí, že viete, náš Boh je ten, ktorý má všetko vymerané. Častoraz v Biblii vidíme slovo miera. A má všetko rozmerané. A on povedal, jeho slovo hovorí, že keď niekto chce stavať dom, že či si drevo nevyráta, či má dosť na to, aby ho dokončil, aby neprišiel do bodu, že vystavie do odriadenej miery a viac nebude mať či peniaze, či síly, či čokoľvek a potom by sa mu iní smiali, že to nedokončil. Takže ak Boh hovorí, že toto je nie dobre, tak istotne on nie je taký. On je ten, ktorý napredok všetko vyplanoval. A si v tom predstavujem jedného architektu, ktorý do detára vyplanuje, nakreslí všetko na jednej budove. Nepočne sa stavať budova, až je ten projekt zakončený, detálne prezrený a odobrený. Až keď je to všetko dobre rozmerané, až keď je to všetko dobre vyplanované, až vtedy sa počína výstava. A náš Boh je ten, ktorý na je v tomto všetkom prvý príklad. On to všetko vyplanoval. Môžeme pozrieť prvej Mojžišovej, 3. kapitoli, 1. Mojžišova, 3. kapitola, 14. verš. Ako nám je poznaté, tejto 3. kapitoli znamená 1. a 2. hovorí o stváraní, o Adama a Eve v Edemskej záhrade. A 3. kapitola už hovorí o hriechu a pádu tohto človeka a koniec vidíme tejto doby nevinnosti, ako ju tak nazývame podľa toho, čo sa tu všetko odohralo a stálo, že prichádza ten súd a vyrečený je súd na hada, na zem, na ženu a na muža. Viete, často raz my sa dostaneme do takejto situácii, že naše plány zlyhajú. Nebudem menovať jedinu, ale v jednej dedine stavili državnú budovu, tak poviem, a zobrali si ten projekt a skrútli si ho naopak. Takže úlazné dvere vypadli vo dvore. Vchodné dvere, kde sa malo schádzať, ktoré mali byť reprezentatívne, vypadli vo dvore a balkón, terasa, ktoré mali hľadať na záhradku a kde by ste si mali popiť a kávu a užívať sú na ulici a hneď popri ceste. A niekedy my prídeme do takého bodu v živote, že si nevieme poradiť a myslíme, že je koniec. Ale Boh má všetko napred vyplanované. A môžeme to vidieť v tejto 3. kapitole 14. verše, kde hovorí a Hospodin Boh riekol hadovi, že si to urobil, zlorečený budeš nad každé hovedo a nad každé zviera poľné, na svojom bruchu sa budeš plaziť a budeš žrať prach po všetky dni svojho života. A položím nepriateľstvo medzi tebou a medzi ženou, medzi tvojim semenom a medzi jej semenom. Ono ti rozletí hlavu a ty mu rozletíš petu. A nebudeme zachádzať do vysvetlenia, do všetkého, čo tu znamená, ale skrátka tento verš predpovedá príchod Pána Ježiša a obeť Pána Ježiša za naše hriechy. Na počiatku Boh vedel, ako bude koniec. Na počiatku mal presne vyplanovaný koniec. A preto aj pre nás je veľmi dôležité, aby sme sa držali Božieho slova, aby sme hľadali v ňom múdrosť, pretože ono nám dá poznať, ako a kde sa vyhneme tým situáciám, aby sme boli vystrojení, alebo aby sme boli
vylúčený alebo vyhodený z tých kolos, z toho koloseku a z tej ceste, ktorou ideme a ktorou hľadáme vôľu Božiu v našich životách. Pozrime do epištole Jakoba, 1. kapitola. a 15. verš. Ale každý je pokúšaný o svoje žiadosti, vyvlačovaný a vábený. A potom žiadosť, keď počne, rodí hriech a hriech, keď je vykonaný, plodí smrť. Z druhej strany, kde my bežíme a hľadáme a pracujeme na svoje spasení, je hriech, ktorý diabol sa snaží stisnúť do našej ceste, aby sme isto tak, ako pomaly sa dosahujeme alebo pracujeme na svojom spasení, tak isto padali dolu. Na počiatku, keď Boh, keď Kaina a Abel obetovali a Boh, keď sa prihovoril skôr, ako čo Kain zabil Abela, prihovoril Kainovi a povedal mu, že hriech leží pred dverami, ale ty panuješ nad ním. Ty budeš vládnuť nad ním. Ty máš moc rozhodnúť, na ktorú stranu sa dáš ten krok. Pretože to bola prvá upomienka, to bolo prvé upozornenia pre Kaina, na ktorú stranu pôjde. Na ktorú stranu bude robiť progres, ktorou cestou bude kráčať. A isto, ako čo môžeme napredovať vo svojom spasení, isto tak môžeme, ak môžem povedať, napredovať vo svojom zatratení. Ako hovorí tu slovo, že každý je pokúšaný od svojej žiadosti. Žiadosť počne v tvojom srdci. A potom je z ňou vyvlačovaný a vábený. A vidíme, ako eskaluje. Ako zaberá druhý a tretí krok. A potom žiadosť, keď počne, rodí hriech. A hriech, keď je vykonaný, plodí smrť. Vidíme ten pokrok, ako sa veci odohrali, až prišla smrť. Ale sláva Bohu, že on na počiatku vedel koniec. Že on na počiatku detálne vyplánoval jeho milosť pre teba. Detálne vyplánoval, aby si sa ty mohol dopracovať do toho, čo on pre teba aj mňa prichystal. A preto chcem ešte nakoniec upevniť našu myseľ a pozrieť do Filipanom. Najprv do Filipanom 2. kapitoli 12. verš. Hovorí slovo, a tak moji milovaní, ako ste vždycky poslúchali, nielen ako v mojej prítomnosti, ale tým väčšmi teraz v mojej neprítomnosti s bázňou a strásením pracujte na svojom spasení. Tvoja je zodpovednosť, aby si na nej pracoval. Tvoja je zodpovednosť, aby si vládol nad riechom. Tvoja je zodpovednosť, aby si povedal diablovi, že odmietaš jeho demotivujúce myšlienky a ideš sa modliť. Že odmietaš jeho demotivujúce myšlienky ohľadom slova Božia a budeš ho čítať. Že odmietaš poslúchať alebo hľadeš, že či voľa kto voľa čo robí alebo nerobí, ale hľadaš, kde Pán môže teba použiť, aby si to vykonal na jeho slávu. Pretože ako fyzicky naše svaly sa rozvíjajú, keď pracujeme. Človek, ktorý je napríklad, keď sa nám zlomí ruka, alebo voľa čo, keď ostane pár týždňov tak, keď ju otvoria z toho gipsu, má menej sílu ako tá, ktorá pracovala. Aby si mal duchovnú sílu, musíš pracovať. Aby si docielil do cieľu, ktorý Boh má pre teba, musíš pracovať. Na svojom spasení. A tiež chcem pripomenúť konečne tieto slova, ktoré Pavel Apoštol dal Timoteovi a s touto myšlienkou, aby sme boli posilnení, je to 1. Timoteova 4. kapitola. Trinácty
1. Timoteova 4. kapitola 13. a 14. verš, ktorý hovorí, dokiaľ neprídem, buď bedlivý čítania, napomínania, učenia. Nezadne dávaj daru milosti, ktorý je v tebe, ktorý ti je daný prorostom a skladaním rúk starších. Na to maj starost, v tom buď, aby tvoj pokrok bol zrejmý vo všetkom. Dávaj veľký pozor, aby tvoj pokrok bol zrejmý vo všetkom. Dnes sa usil, ak dnes si prišiel na služby, a ako už mnohokrát, a cítiš sa, že tu len odsedíš a odídeš domov, daj pozor, aby si urobil niečo, aby tvoj pokrok bol zrejmý, aby si nechodil tu na to len, aby si si sadol a vrátil sa naspäť domov. Urob na tom voľačo, aby tvoj pokrok bol zrejmý. Viete, Boh robí nadprirodzené veci na prirodzený spôsob. Pán Ježiš, to bol nadprirodzený div, ale prišiel na prirodzený spôsob. Noach, to bol nadprirodzený div, ktorý sa stal, ale urobený bol na prirodzený spôsob. A viete, Boh sa nemení. Včera, dnes a na veky on zostáva istý. A dnes on nadprirodzené veci robí na prirodzený spôsob. A preto sa ti často raz zdá, že to ti povedal iba, neviem, ten aj ten brat z vášho zboru, aby si to urobil, ale keby to povedal téma, alebo keby to mi Boh povedal. Boh ti povedal na prirodzený spôsob, tak, aby by si mohol rozumieť. Prečo by si prvo neurobil, nevykonal to, čo ti bolo povedané a videl, aký je z toho úžitok. A na základe toho rozsúdil, či to bolo od toho brata, alebo od Boha. Prečo by si bolo nevyplnil to slovo a potom rozsúdil? Boh ti hovorí, kedykoľvek chceš počuť Boha, Boh ti hovorí. My musíme jedno vedieť, že diabol, démoni sú tí, ktorí terajú ľudí, ktorí tiskajú ľudí do niečoho, ktorí nútia človeka, aby bola čo vykonal. Oni sú tí, ktorí robia vplyv a pritiskajú človeka, aby niečo vykonal. Ale Boh, Duchom Svätým, vodí človeka. Boh netíská človeka, aby niečo vykonal, ale on ho vodí. On mu ukáže cestu, tuto choď, tam choď, to urob. Boh ťa bude vodiť, nebude ťa tiskať. A ty, keď budeš chcieť počúvať, na veky ho budeš môcť počuť. Amen. Amen. Môžeme postať na svoje nohy a modliť sa, aby tieto slova v nás vykonali.